Pán predseda Karahuta, keď sa bavíme o rozmachu obchodných reťazcov v Slovenskej republike, tak mi dovolte povedať niekoľko faktov. V roku 2002 som ako vtedajší poslanec prvej Dzurindovej vlády predložil zákon o obchodných reťazcoch, ktorý riešil všetky aspekty vtedy potrebné z hľadiska ďalšieho poskytovania, ďalšieho schvaľovania výstavby reťazcov, zákaz neužívania ekonomickej sily reťazcami a všetky ostatné veci aj z hľadiska zastúpenia slovenských alebo slovenských výrobcov potravín v obchodných reťazcoch. Zákon nepodpísal vtedajší prezident Rudolf Schuster, ale v roku 2003 sa nám podarilo takýto istý zákon so všetkými vecami, ktoré s tým súviseli, schváliť pod číslom 358 z roku 2003, ktoré samozrejme napádali všetky orgány Európskej únie, napádali všetky zoskupenia obchodníkov, myslím najmä tých zahraničných. A podarilo sa tým skupinám pravicových politikov, ktorí boli aj vtedy proti tomuto zákonu, robili všetko preto, aby neboli schválené. Podarilo sa z tohto zákona nakoniec dať preč všetky podstatné veci, až sa zákon stal bezcenným, nepoužiteľným. A ten stav, o ktorom vy teraz hovoríte, je tu. Vystopovať, kto bol proti tomuto zákonu, sa dá strašne jednoducho a ľahko. Ďakujem.